Odkončili zase sú pripravení na svoj požiarny útok. Zatiaľ najlepšie tu máme rozdiel prosenky 25 či 67. Verím tomu, že tento by dali zvládnuť na bezproblémovo. Budeme držať palce. Strana bola v poriadku, ale trošku sme tam zdržali v radečkách. Zapravili prúdarci, tým pádom aj hlavný na ktorá vybieha trošku neskôršie.